Milí priatelia folklóru, predstavujeme vám ľudové zvyky, tance a spevy z prekrásneho slovenského hornatého kraja Liptov. prichádzame z rázovitej obce Likavka, ktorá sa rozprestiera na pravom brehu rieky Váh so zachovanými zrúcaninami Likavského hradu Likava. Naša obec patrí k najstarším a najväčším osadám Liptova. V minulosti život obyvateľov Likavky aj nedalekého Martinčeka úzko súvisel s potrebami majiteľov likavského panstva. Zaoberali sa poľnohospodárstvom, tkáctvom, pletením košíkov, rezbárstvom a najmä pletníctvom. S rozvojom priemyslu si veľa Likavčanov našlo prácu v nedalekom Ružomberku, či už v papierniach alebo v textilke. Likavka si až do súčasnosti zachovala svoje tradície a zvyky, ktoré rozvíja miestna folklórna skupina Likava. Táto vznikla v roku 2000 pri príležitosti príprav 25. ročníka detského folklórneho festivalu, ktorý sa v našej obci každoročne organizuje na prírodnom amfiteátri pod hradom Likava. Prvýkrát sme sa predstavili práve na tomto detskom folklórnom festivale v Likavke. Naša folklórna skupina svoje tance a spevy už predviedla na rôznych festivaloch na Slovensku, napríklad v Lúčkach, v Sihelnom, Helpe, Liptovskej Tepličke, v Zuberci, v Pozámčoku, v Ružomberku, ako aj na najznámejších slovenských festivaloch vo Východnej, v Mijave a v Detve. Každoročne chodíme na slávnosti do starobilej obce Vlkolínec, zaradenej do zoznamu svetového dedičstva UNESCO, a viackrát sme vystúpili aj v Liptovskom skanzene pri Bylinách. Sme neodmysliteľnou súčasťou mnohých domácich podujatí v Likavke. Krásne zážitky sme si doniesli aj zo zahraničia, z Bielsko-Bialej Zavoje a Varšavy v Poľsku. Predstavili sme sa aj v Bodonoši v Rumunsku, u našich slovenských priateľov žijúcich v Rumunsku. Nedávno sme sa vrátili zo Slatínia v Čechách, kde sme tiež predstavili naše likavské zvyky. Zatiaľ najväčším úspechom folklórnej skupiny je postup na celoštátnu prehliadku dedinských skupín nositelia tradícií v roku 2003, kde sme sa dostali medzi 6 najlepších a získali sme cenu a diplom za vynikajúce dramaturgicko-režijné stvárnenie likavskej svadby. Folklórna skupina má 35 členov a ľudovú hudbu. Umeleckým vedúcim je Jan Mudička a organizačným vedúcim Juraj Pšenov. S folklórnou skupinou úzko spolupracuje i Andrea Jagerová, rodáčka z Likavky, ktorá je autorkou niekoľkých choreografií folklórnej skupiny. Niekoľko tancov vzniklo aj v spolupráci s dlhoročným choreografom súboru Liptov v Ružomberku s Vojtechom Litvom. Folklórna skupina Likava vo svojich vystúpeniach predstavuje tance a spevy Dolného Liptova. Uževa ani šadunka, nesiem ti zlaté jablonka, také sa pekné červenie, na tvoje líčka rumenie, také sa pekné červenie, na tvoje líčka rumenie. Okolo mlyna, uznáme vina, kde je mlynárka, čo ma ľúbila, čo ma ľúbila. Čo ma ľúbila, aj milovala, v rade oko nami osedlala, mi osedlala. Aký bude moc, daj si na noga dievalo, daj na ráno, daj na ráno. Bol som ja na humne, prišlo čosi gumne, studenvo akolát prišlo si nôžky hriad. Na ženy kapel nepaneláme, čižvičky nemajú, krčeky neravie, čižvičky nemajú.
Rikavski mladenci, na vojnu sa tradia, rikavski mladenci.